Čus Bostarantu, zdraví váš Bostron u nového videa z Minecraftu. A dneska som si pre vás pripravil epic mapu s názvom The Infinite Stone alebo Mine Evolution, čo je cieľom tejto hry, mapy. Ste nejaký ťažič. V mojom prípade ja. Tu je tento kameň. A čo ma vyrušuješ? Čo ma vyrušuješ? Kamenný ksicht. Hneď ti ten úsmev už bledne. Ja môžem vyťažiť ksicht? To je divné, ja musím vyťažiť ksicht. A iba ten dostupný. Ja, vyťažiť asi. Dobre. Čo je celom tejto mapy? Proste jej omega, alfa omega tejto mapy je tento kameň, ktorý budete ťažiť a ťažiť a ťažiť. To nekonečná. Potom ďalšie alfa omega sú tí helpery, to si ukážeme potom. Dobre. Môžeme sa vrhnúť rovno do hry. Vyťažíme tento kameň. Ten kameň nezmizol. Ty hlúpy kameň. What the fuck? OK, vidíte tam bank? To je akože, a to S-ko je stone. Kome stoneu. Má jeden. Jupí. A poďme ťažiť ďalej. Neviem, prečo sa laguje. Máme 3, máme 4. A budeme takto ťažiť. Myslím, že toto bolo všetko pre ukážku tejto mapy. Dúfam, že sa vám to ľúbilo a uvidíme sa na budúce. Ale ne, keca. Máme 10 stolov a prečo sa mi neotvára nič? Dobre, tak budeme ťažiť ďalej. Čo by ma zaujímalo? Čo môže vyťažiť aj rukou. Čo? Si sa vršil, že toto je úplne divné, hen? Iba karampážem to môžem vyťažiť. Ok. Dobre. Dáme vyťažiť. Jediná vec, čo mi tu strašne vadí, sú tie laky. Ešte, že to je iba priťažení z toho, no prosím, nech nám to niečo. Ak sa nemýlim, tak by nám to malo otvoriť pri stovke. Čomu sa dostaneme za dlho. Ja vyskúšam jednu vec. Čo je dosť ťažké, aby zmáčkol tento gombík. A Všimli si to? Mám kamenný krompáč. Čo sa stalo? Neviem. Môže vyťažiť kameň. Veľmi divné. Ale dobre, už máme kamenný krompáč. To sa ťaží úplne rýchle. Chcel by som vám ešte povedať jednu vec, že za staré budú iba strihané videá, pretože tam to trošku laguje, chcel by som robiť novú sériu z Minecraftu, super, zradil som pero. Čo bude survival. Čo to? Vidíte? Otvoril sa mi helper. Pozriem. Chcem vám to ukázať, že sú inak tá mapa ešte do vianočného modu robila. Nečum na mňa, ty kokos. Pozeraj sa tam za seba na tie tvoje obrovské škaredé hnusné nohy. Čiže stĺpy. Tu máme povedzníkov. Čau. To je také drahé. To je 5
50 stónů. Inak čo robí helper? Ťaží za vás. Logické. My sme si naťažiť 50 stónov, aby sme si ho mohli kúpiť. Inak ak chcete urobiť tutoriál na to, jak sa dávajú mapy do tohoto Minecraftu, tak nezabudnite mi to napísať. Že už konečne funguje. Hop, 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 hop. Ten aké lagy. Hop, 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 hop. Ne, prečo mám také veľké lagy? To je zlé. To je veľmi zlé. To je. Za chvíľu budeme mať konečne na jedného helpera. A môžeme si ich kúpiť. Jej! Máme 50 kamienkov, čiže si môžeme skúpiť jedného helpička. Tešte sa, kúpim si helpera. Dobre, a pozrite. Uj. Áno. Kde? Hop, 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 hop. Sam sa tam pridáva. Páni, ty kokos, už máme automatizovanú ťažičku. Ja tu ešte počkám, kým naťaží nejaké stóny, veď už to máme, tak prečo nepočkať, nejak tento celý rad je back. Kde? Vidíte, jak to ťaží? Vidíte, jak to pekne ťaží? A tým to je. Poďme. Už máme 40, ty kokos, ani to nelaguje. Dobre, to je dobré. Počkať. Plop. Boj. A už ťažíme po dvoch. Páni. To je super. A furt, jak si to budete kupovať, tak budete ťažiť viac. To je dobré. Sa neviem, že to ide robiť. Už nám ide po 4. 4 draufovia, ja si ich kúpim 5. Teraz to ide rýchlo. Ne, ja si ich kúpim 10. Pretože som doja. Páni, ale už tiež rýchlo. Keď budeme 10, tak ich môžeme extrémne. Aj nemôžem vylezť tam. Čau, pikex. Oj, a koľko už tečíme? 80 sekúnd. Páni. Za chvíľu budeme potrebovať iba 5 sekúnd, aby sme naťažili 50 stónníku. 5 sekúnd, aby sme naťažili 50 stónov. Není to super? Jasné, že je. Smelter. To si robíš. Vidíte, ono sa to zmenilo. To je epické, pozrite sa, ono sa zmenil ten stone. Máme dwarfa novýho. Máme nový pickaxe. Asi si nevšimli. Pozrite. Nový pickaxe. Aha, ja už viem, on môže vyťažiť iba kameň. Super, božto. Ja chvíľku ťahuť. Ty kokos, to je pomalé. My sa ideme pozrieť na našich helpríkov, ktorí nám usilovne ťažia cobblestone. Za čo im chcem poďakovať, lebo ja by som to nikdy nenaťažil s týmito lakmi.
Press, klik. Yeah. A sa mám otvoril druhé okienko. A to je 250. A to nám je jedno. My si môžeme kúpiť veľa. No, a pozrie. Jak rýchlo ťažíme. Plop. Už máme 5. Vidíte mi, jak rýchlo ťažíme? Pani, to je dobré, to je veľmi dobré. Ale výhoda je, že ono vždy, keď kúpite, tak to je ešte rýchlejšie. Vidíte, už máme stone automatizovaný plne. Plop. No. Zase môžem ťuknúť, no keby sa na to ťukol. Lenže som tupec. Neviem. 10. Obývok máme 10, to by zatiaľ stačilo. A ja idem ťažiť. S mojím Iron Pickaxe. 1000 stonov. To je super. Ježiš Kriste, potrebujeme upgrade na gold nuggetky. Inak ďalej budú gold nuggetky. A teraz vám ukázať jednu vec. To je úplne epická, ale čo tu mám? Nemáme to zapnúť. Áno, je tam. Videli ste ten stovník maličký? Tak to bola tá vec, o ktorej som hovoril. Pičis, koľko máme stovku. My si budeme ťažiť s týmto malým roztomilým stovníkom, plus 1. Ja sa môžem pozerať. Ideme sa upgrade. Daj upgrade. Update. Ja si idem kúpiť nejaký helperov. Za chvíľu sa môžeme vykakať na stôl. I just wanna feel this moment. Vidíte, jak to pekne beží? A my si môžeme kúpiť po 10. Páni, dámy. Ne. Tak, teraz to môžeme. Ale... A to chce mať pekné. Ešte jedného, tak. Teraz máme len kúvadí, tápa. Top. 2500 šetrené. Plop. A teraz plop. Už letíme 70 krát 6, ani neviem koľko je. Lebo sa mi nechce počítať, ty lemra boštronská. Plop. A už len, ono ich bude 100. Oh yeah. Vidíte, mám ich 100. Výborne. Vidíte tú stovku? Tú nádhernú stovku. Aby ja vidím dobre. Ty kokos, už budeme mať 10 000. A 10 000 stónov, to si robíš prdel. 10, takže 600 za jednu sekundu. Je to krása? Už máme plne. To je, jak sme dostali do tejto situácie. Už máme plne automatizovanú ťažičku. Čo je extrém. Poďme ťažiť. Ťažíme. Dostal som chuť na rododendron. Prosím, upgrade. Ty kokos, koľko musím vykopať s tým krompáčom, aby som dostal upgrade. Dobre, akože stone ja už akože úplne nepotrebujem.
Ale to sme sa rýchlo akože vyfinancovali z tejto situácie. Ja som pozeral House a on bol na stolne 2 milióny rokov. A inak ďakujem veľmi za 5 odberov, ktoré ste mi dali. Vážim si toho, za 10 odberov bude špeciál. A ešte jedna vec, chcel by som sa vám ospravedlniť, že dlhšie neboli videa. Jednak boli problémy s počítačom, druhák nešiel internet a treťák nemal som čas. Takže vtaz das mararakašuku. Marahada. Ty kokos, ale poď, prosím. To máme plne automatizovaný. Nemáme čo riešiť, máme 70 000. Si robíš prdel. Stojíčko. A prečo nekopeš krompať? A nový power up! Yeah! Ja som vedel, že pri 100 000 niečo dostaneme. Ty kokos. A jak sa kupujú vecičky? To myslíš vážne, on stojí 200 stov, no? Polished iron. You mine twice as much. Budem ťažiť 2-krát viac. Čiže 2 štovníky, jipí! A môžeme sa rozlúčiť s týmto pošetraným krompáčom, ktorý vyťaží 1. A jak sa kupuje? Že ho vyhodíme. Takže som vám chcel jednu vec ukázať. Pozrite sa tam. Viete, že tam bol ten slovník, ktorý ukazovali +1? Tak teraz sa pozrite na ten slovník. Teraz, počkajte. Ale máme upgrade. +2. A teraz počkám, kým mi robotníci zase naťažia na upgrade a sú kúpim. Aratatatata, kideate tu. Ale ne, poďme si naťažiť našim milovaným krompáčom, ktorý ťaží 2-krát. Počkaj, tam mal 3? To bolo divné. Prečo tam bolo 3? Fuj, ja som mal mikrofón. Prečo tam bolo 3? Prečo ma povedz, prečo tam bolo 3, ty všetko vidíš. No, +2. OK. A ideme si naťažiť niečo s Optifinom. A vidie, doslovne. Tadučo. Pop. A sexisky. 2 strany. Zúkaj, medveď, zúkaj. Áno, teraz mi premen. Nechce mi nadávkovitý typ, ale jedna vec. Tam musím povedať. No ne, moji kamaráti boli na súťaži. Kubín, alebo jak sa to volala? Ty kokos, neviem, jak sa volala tá súťaž. Nejaký Kubín, ale ten, jak sa to volalo, to prdele. Vrchný, alebo tak nejaký. No teraz som to zabudol, nejaký Kubín a tam tam sa spieva a kde tam spievali, že súkaj medveď, súkaj hneď. A porodca povedal, šukaj medveď, šukaj hneď. Súkaj a šúkaj. Oni hovorili, súkaj medveď, súkaj hneď.
Ale nie, šúkaj medveď, šúkaj hneď. Bol na drogách, to vám chcem povedať, bol na drogách. Čo, upgrade nič? Upgrade, a to musíme vykopať? Ne, tak ideme kopať. Súkaj medveď, súkaj hneď, súkaj medveď, súkaj hneď. Nešúkaj. Ježiš, ja tu držím proste tú myšku a trápim sa s tým. A keď sa už chystáte vyhodiť počítať, že prečo mi to tak seká, tak to nerobte, lebo ja by som to mal urobiť. Toto je úplne trp počítač. Nenávidím ho, chcem ho povedať, mám pikočku, lakašku. Pohni, ty kokos, Minecraft dotentovaný, už máme strašne veľa. Teraz mi pripomenú jednu vec. 3, 2, 1. Nečum na mňa, ty ksicht. Čum sa na tie svoje špinavé nohy, ty kokos. Prečo sa pozerám na svoj zadok? Áno, s tebou hovorím, ty koza jedna veľká, rohatá s bradou. Ty kokos, ten vytvorca nemal vkus, keď vytváral tieto sochy. To sme iba ja som myslel, že už máme milión. Prečo musíme ťažiť? To je také otrávne, ale aspoň si ťažíme po dvoch, to je cool. A to zasierame našim telíčkom. Dobre, počkať. Ty kokos, ja som si teraz dal dole tú gumičku. No, čo sa tam dám naspäť? Spadla mi. Moja rabaťko. Teraz si zmeníme pohľad na normálneho minera. A budeme ťažiť. Zajačík malovaný. No hej, prečo máš dneska jeden škola, ktorý mám dneska už plné zuby. Zapozriem, koľko natáčame. Viem, že tam je žalostne málo. Ty kokos! Tak to som netušil, že to bude trvať tak dlho. Dobre, tak ja myslím, že toto by bolo pre video všetko. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Nezabudnite like, odber, komentár a pospravedlňujem sa za lagy. A ďakujem za 5 odberov! Jupi, to je super! A ešte vo skrine sa posnažím našetriť na nejaké upgradey a tieto. A dostať sa k nagetkám. Čiže ahoj, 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 ahoj. Čau, au, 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 čau, au, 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 čau, au, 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 au. Čus, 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 čus. Ahoj.